Cesta z Košic do Holandska trvala 3 dni a viedla naprieč Poľskom a Nemeckom. Prvá zastávka bola v motoreste Orlik v Poľsku. Jeho výhoda spočíva v tom, že sa nachádza rovno pri diaľnici, má k dispozícii aj izbu pre 4 ľudí a reštauráciu, kde sa dá po celodennej jazde dobre najesť. V Orlíku majú aj Wi-Fi, čo je veľmi dôležité. Časté sledovanie predpovede počasia je nutnosťou na dlhých cestách, ako aj pre samotný jachting. Druhou prestávkou na ceste do Holandska bolo Ludwigsé, malý kemping s rybníčkom. Kemping má čisté sociálne zariadenia a reštauráciu. Do Ludwigsé sa ide celý čas po diaľnici a bola to vhodná destinácia na načerpanie síl na tretí deň, ktorý sa bude odohrávať už v holandskom Stavorene. Prístav v Stavorene je súčasťou siete prístavov rozmiestnených po celom Holandsku. Mola v ňom sú pre našu malú lodičku trochu vysoké. Najstresujúcejšia časť každého sezónneho jachtingu je spúšťanie lode žeriavom do vody. Je užitočné oboznámiť operátora žeriava s konštrukciou lode, aby sa nepoškodil sonar a iné citlivé časti lode. Po spustení lode do vody treba loď preplaviť na miesto, ktoré určí kapitán prístavu. Nasleduje vstyčenie sťažňa, založenie plachiet a presun vybavenia z auta do lode. To sa väčšinou musí po častiach nosiť v rukách, ale v holandských prístavoch na to majú praktické fúriky. Úplne naposledy je nutné loď zásobiť čerstvými potravinami, založiť motor do závesu a loď je pripravená na plavbu. Neskôr sme pri prehliadke auta s hrôzou zistili, že na upevňovacích skrutkách ľavej strany ťažného zariadenia chýbali 3 zo 4 matíc. Cestou po diaľnici sa museli uvoľniť a postrácať a vozík s loďou sa nám mohol odtrhnúť. Na mieste sme vykonali opravy. Stavoren je jedným z najstarších miest v celom Holandsku. Kedysi bol sídlom fríských kráľov a spája sa s ním nejedná holandská povesť. Jedna z najznámejších je o pani zo Stavorenu, bohatej obchodníčke, ktorá pre svoju chamtivosť skončila na ulici. Hoci Stavoren je nádherné mestečko, kvôli postupnému vyľudňovaniu má už iba okolo 900 obyvateľov.
Napriek tomu zostal turistickou atrakciou a jachtárskym prístavom s krásnou historickou architektúrou a niekoľkými reštauráciami. Neustála prítomnosť jachtárov umožnila tiež výstavbu supermarketu, z ktorého predavači doručujú nákup na objednávku priamo na loď. Stavoren, ako aj celé Holandsko, je prekopané vodnými kanálmi a plavebnými komorami, čo umožňuje dostať sa loďou úplne všade. Ak sa chcete pozrieť do Šneku, mali by ste použiť auto, pretože doprava v Holandsku funguje na karty, ktoré si musíte zadovážiť z automatov, ktoré sú ale často nefunkčné. Dopravcom totiž lupiči kradli kasy a preto sa už v hotovosti za prepravu platiť nedá. Šnek sa nachádza približne 50 km od Stavorenu. Je to jedno z najvýznamnejších miest Fríslandu, jednou z provincií Holandska. Šnek sa vzhľadom veľmi podobá Benátkam. Je celý pretkaný vodnými kanálmi a všade sú uviazané menšie aj väčšie loďky. Nachádza sa v ňom veľa obchodov a trhovísk, krásnych domov a sôch. Najznámejšou a jednou z najstarších budov je vodná brána, ktorú možno poznať z loga Gastri, spoločnosti so sídlom v Šneku, ktorá vyrába plachty a výstroj pre vodné športy. Plavba do Lemmeru trvala približne 5 hodín a bola to prvá destinácia našej okružnej plavby po jazerách Ilsemer a Markener. Cestou možno vidieť veterné elektrárne postavené priamo vo vode a krásne semihistorické plachetnice, ako je tento dvojsťažník. Tieto jazerá sú naplno využívané na prepravu tovaru. Prístav v Lemmeri je veľmi dobre zariadený, tak ako všetky prístavy v Holandsku, a poskytuje celú škálu ďalších služieb, ako je napríklad žeriav a opravu a údržbu plachetníc. Priamo v prístave je aj obchod s jachtárskymi potrebami. Lemmer bol kedysi rybárskou dedinou, ktorá poskytovala ryby celému okoliu. Priamo v meste je historický rybársky prístav, v ktorom dnes kotvia moderné plachetnice. Mesto je pekné s úzkými uličkami preplnenými ľuďmi a stánkami s rozličným tovarom. Najmä lemerský trh je veľmi zaujímavý, predávajú sa na ňom holandské syry, pražené orieškové zmesy, kvety a samozrejme ryby.
V jednej z mnohých reštaurácií čapujú belgické a britské pivá, ktoré za horúceho počasia rozhodne padnú veľmi dobre. Hlad sa dá zasýtiť prostredníctvom holandze Nieuwe, sleďa naloženého do octu spolu s pankrásom, ktorý po nejakom čase urobí celú rybu tukovejšou. Sleď má tieto vlastnosti len v júli a novembri a podáva sa s cibuľou samotný alebo v žemli. Plavba do Lelystadu viedla cez prvú plavebnú komoru na našej trase. Nikdy sme v žiadnej neboli a preto sme mali menšie obavy. Avšak videli sme, ako celá akcia prebieha ešte v Stavorene a v Lemmeri nám povedali, že celková hladina sa nezníži o viac ako pár centimetrov. Napriek tomu sme boli radi, keď sme sa cez komoru dostali bez problémov. Samotný Lelystad sa nachádza tesne za plavebnou komorou. Cestou možno vidieť modernú sochu z drôtu s názvom Obnaženosť, ktorá je jednou z najznámejších v celom Holandsku. Prístav je profesionálne zariadený s množstvom miesta pre plachetnice návštevníkov. Kotví tu aj múzeum plávajúcej pevnosti. Podobné pevnosti v stredoveku premávali po európskych riekach. V Holandsku majú pre návštevníkov vyčlenené móla, ku ktorým sa dá dočasne priviazať a ísť vybaviť s kapitánom prístavu miesto, kde bude plachetnica nakoniec kotviť. Jediná nevýhoda prístavu v Lelystade je jeho vzdialenosť od samotného mesta a teda aj obstarávanie potravín môže predstavovať menší problém. Lelystad je pomerne nové mesto založené v 50. rokoch minulého storočia. Holandiania boli vždy renomovaní stavitelia vodných diel. Provincia Flevoland je najnovším prírastkom ku plejáde ambicióznych holandských projektov. Celý tento kraj vznikol vysušovaním zeme. Projekt sa začal na mieste, kde teraz stojí Lelystad. V bývalých bytovkách robotníkov sa v súčasnosti zriadili hotely a reštaurácie. V blízkosti stojí Fashion Alley, najväčšia módna ulička na svete. Obchody tu má približne 250 svetových značiek, medzi inými aj Armani, Prada a Lacoste. Okrem obchodov sa ale Lelystad môže píšiť aj lodenicou, ktorú tu postavili pre ambiciózny projekt stavby replík historických plachetníc zo zlatej éry holandského impéria, keď staré holandské lode nazývané Indiamany brázdili všetky oceány sveta a obchodovali s korením. Lodenica sa môže píšiť tým, že v nej vyrobili vernú repliku Batávie, jednu z najväčších Indiamanov, ktorá bola použitá aj vo filme. Po jej stavbe však lodenici došli peniaze a ako prostriedok ich získavania zriadili múzeum.
Zamestnanci múzea sú remeselníci, ktorí na výrobu lodných dielcov používajú staré historické metódy a sú ochotní vysvetliť všetky aspekty konštrukcie historických lodí. Okrem toho, že Batavia Werf, ako sa lodenica nazýva, je múzeom, zároveň podniká s výrobou dielcov pre stavbu iných historických lodí pre celý svet. Návštevníci sa po lodi Batavia môžu aj prejsť a vidieť, ako to v obchodnej lodi vyzeralo a čo sa na nej prevážalo. Videli sme aj výstrel z diela naslepo. Plavba z Lelystadu do Muidenu môže zabrať aj 6 hodín a pretína hlavnú trasu medzi veľkým prístavom Almere a hlavným mestom Holandska Amsterdamom. Trasou prechádza veľké množstvo lodí a celú plavbu predlžujú neustále vyhýbacie manévre. Muiden je kráľovský prístav. Bývalá kráľovná Holandska tu má zakotvenú svoju loď. V blízkosti prístavu sa nachádza stará pevnosť a niekoľko vodných batérií, ktoré slúžili na ochranu pobrežných vôd. Mesto Muiden je malé, ale hlavná ulica, ktorá vedie po oboch stranách vodného kanála, je veľmi pekná. Najesť sa a napiť sa dá na každom rohu a je tu veľa miesta na odpočinok, ktorý pred návštevou Amsterdamu príde vhod. Plaviť sa do Amsterdamu môže spočiatku vyzerať ako zlý nápad. Amsterdam je stále 5. najfrekventovanejším prístavom na svete a treba sa preplaviť cez dvíhací most a plavebnú komoru. V samotnom Amsterdame je ale viacero prístavov a nie je veľmi náročné nájsť z nich miesto. Najbližšie k centru mesta je prístav Sixhaven. Poplatky za kotvenie, ako aj za karty na sprchy sa tu platia cez automat kreditkou.
V blízkosti prístavu sa nachádza supermarket a kompa, ktorá každodenne preplaví cez rieku Ij do centra Amsterdamu tisícky ľudí. Pokiaľ ste si o Amsterdame mysleli, že na každom rohu sa predávajú drogy a ponúkajú erotické služby, váš odhad nebol správny. Obchody s marihuánou a ľahšími drogami sa v meste nachádzajú, avšak samotní Holandiania sa o ne nezaujímajú. Berú to skôr ako turistickú atrakciu pre tých, ktorí si ich chcú kúpiť legálne. Ani jedného Holandiana sme nevideli fajčiť marihuánu a jediný, koho sme ju videli fajčiť, boli niekoľkí zahraniční turisti. So sex shopmi to tiež nie je tak, ako nám bolo neustále tvrdené. Samotné predajne sú otvorené až v noci a výklady sú prezentované s dávkou humoru. Priamo v centre, v blízkosti hlavnej stanice, sa nachádza sex múzeum. Po chvíľke zaváhania sme vošli dnu. Neľutovali sme. Múzeum bolo zriadené veľmi profesionálne a nad viacerými expozíciami sme sa aj zasmiali. Prvý celodenný výlet v Amsterdame sme sa rozhodli venovať zoologickej záhrade. Zoologická záhrada v Amsterdame má veľké množstvo zvierat a boli sme tam celý deň.
Na druhý deň sme sa vybrali do Rijks muzea, ktoré je známe ako jedna z najväčších galérií na svete. Súčasťou výstavy nie sú len obrazy, ale aj modely lodí, veľké množstvo rozličného porcelánu, čipiek, sošiek, skríň a kabinetov. Osobitná sekcia galérie je venovaná orientálnemu umeniu. Holandiania si týmto pripomínajú časy kolonizácie. Obrazy sú zoradené od stredoveku po moderné umenie na štyroch poschodiach. Najväčšou atrakciou galérie sú obrazy Van Gogha, Vermeera, Ensora a Rembrandta. Úplne hore vo veľkej výstavnej sieni sme videli nočnú hliadku. Nepochybne jeden z najznámejších Rembrandtových obrazov. Na tretí deň sme si chceli trochu oddychnúť od neustálej chôdze po Amsterdame a tak sme zašli do blízkeho Nemo Science múzea. Toto vedecké múzeum sa skôr sústreďuje na praktickú stránku veci a všade sa nachádzajú rôzne pokusy aj s vysvetlením chemických a fyzikálnych úkazov.
V strede, siahajúc cez všetky 4 poschodia tohto múzea, je pripravená ukážka reťazovej reakcie. Jednotlivé poschodia sú venované rôznej problematike. Prvé poschodie základným fyzikálnym zákonom, druhé robotike a energetike, tretie chémii a astronautike a posledné sa venuje ľudskému mozgu a psychike. V posledný deň v Amsterdame sme sa vydali do Národného námorného múzea. Múzeum je veľmi zaujímavé s veľkým množstvom exponátov. Pokrýva všetky problematiky, ktoré sa týkajú námorníctva. Najlepšia sekcia bola o živote ľudí v 17. storočí. Pri múzeu je pristavená aj replika Indiamenu a kráľovská veslica so zlatými ornamentmi. Plavba do Ijmuidenu znova vedie cez plavebnú komoru. Táto je ale iná ako predchádzajúce. Hladina sa znížila o 1,5 metra. Cestou sme videli priemyselnú zónu Amsterdamu a jednu zo známych sôch v Holandsku, často zobrazovanú na suveníroch. Prístav v Ijmuidene bol dokončený len v roku 2009. Jeho výstavba trvala 20 rokov a priliehla rekreačná zóna bola vytvorená vysušovaním. Prístav je oddelený mrežou, cez ktorú sa dá dostať len prístupovou kartou. Záchody a sprchy sú tiež dostupné len s kartou. Problém s kartami je, že po chvíli často prestanú fungovať. Kvôli tejto nespoľahlivosti sme mali na konci svojho pobytu v Ijmuidene funkčnú iba jednu zo 4 kariet. Samotný prístav je ale vybavený výborne a každoročne získava početné ocenenia a certifikáty.
Ijmuiden je od prístavu riadne ďaleko a má priemyselný nádych. Ijmuiden je totiž jednou z najstarších priemyselných zón v Holandsku. Na hlavnej ulici sa pravidelne usporadúvajú trhy, ktorými je toto mesto známe. Návštevníkov všade sprevádzajú amatérske hudobné kapely. Oveľa zaujímavejšie je rekreačné stredisko priamo vedľa prístavu. V okolí sa nachádza veľa hotelov, supermarket pre kotviacich jachtárov a zo pár reštaurácií. Najdlhšia trasa, akú sme na tejto dovolenke preplávali, bola z Ijmuidenu do Edamu. Cesta do Edamu viedla cez dve plavebné komory a zdvíhací most. Pôvodne sme chceli zakotviť vo Volendame, prímestí Edamu. Móla však boli príliš vysoké a namiesto kapitána prístavu tam bolo len tlačítko na spojenie na diaľku. Tak sme to radšej o 8 večer strihli ešte do Edamu. Prístav v Edame je vedený dvojcov dôchodcov, ktorí sa o svoj prístav starajú na najvyšš vzorne. Sú sympatickí a ochotní so všetkým pomôcť a poradiť. Dokonca vyvesili našu štátnu vlajku, čo je podsta, ktorú sme vôbec nečakali. Slovenskú vlajku v prístavoch väčšinou nemajú, keďže Slovensko je malá suchozemská krajina. Ani oni ju nemali, ale vytlačili ju a zalaminovali. Edam je jedným z najkrajších a najstarších miest, v ktorých sme v Holandsku kotvili. Nie je takou turistickou atrakciou ako Amsterdam, ale jeho minulosť vidieť na každom rohu. Má krásnu architektúru a je rodiskom syra Edam. Ten tu ale už v súčasnosti nerobia, vyrába sa na okolitých farmách. Napriek tomu sú tu syry, ako všetky syry v Holandsku, vynikajúce. Každú stredu sú tu veľkým turistickým lákadlom syrové veľtrhy.
Vedame je autobusová stanica, z ktorej sme sa zaviezli do blízkeho Zanseschans. V Holandsku sme toho v tomto bode videli už veľa, ale veterné mlyny, ktorými je Holandsko také známe, sme zatiaľ nevideli. Najbližšie tomu boli veterné elektrárne, ktorých je v Holandsku naozaj veľa. V prístave nám poradili zájsť práve do Zanseschans, starej priemyselnej zóny, z ktorej je teraz skanzen. Zanseschans na nás urobil veľký dojem. Nie len, že sme videli funkčné veterné mlyny, ktorými sa mlela horčica, korenie, farbivá a múka, ale v rámci skanzenu sídli aj viacero workshopov s tradičnými remeslami. Na vlastné oči sme videli, ako sa vyrábajú dreváky. Ochutnali sme aj výborné holandské syry. Stôl s ochutnávkami sme obišli až dvakrát. Na ďalší deň sme sa preplavili do Hornu, posledného prístavu na našej trase, ktorý sa nachádza ešte na strane jazera Markenér. Plavba do Hornu bola sťažená tým, že takmer vôbec nefúkal vietor, a teda sme po prvýkrát počas našej dovolenky museli ísť čisto na motor. Do vrtule sa nám neustále zaplietali riasy, ktoré na severozápadnom pobreží Markenéru rastú v hojnom počte. Do prístavu sme ale nakoniec doplávali bez problémov. Horn je ďalším historickým mestom s osobitou architektúrou. Iba v centre je to trochu preplnené stánkami so suvenírmi. V Horne sme sa išli pozrieť do múzea 20. storočia, ktoré sa nevenovalo tomu, čo sa dialo, ale ako sa žilo, čo bolo osviežujúce. Thank you.
V múzeu mali aj expozíciu zaoberajúcu sa Patom a Matom, známymi bábkovými postavičkami z československého animovaného seriálu A je to. Do Enghuizenu sme sa preplavili cez poslednú plavebnú komoru na našej trase. V tomto bode sme mali už dosť skúsenosti s plavebnými komorami, takže to nebol žiadny problém. Prístav v Enghuizene je najväčším jachtárskym prístavom v Holandsku. Je v ňom teda dosť miesta pre lode všetkých veľkostí. Po zakotvení sme sa vydali do Sproxie Wonderlandu, lunaparku s modelmi postav z miestnych aj svetových rozprávok, legend a povestí a s množstvom atrakcií pre malé aj veľké deti. Komplex je pomerne veľký a zabralo nám niekoľko hodín ho celý prejsť. Enghuizen je aj známym plážoviskom, pri vode sme všade videli kúpajúcich sa ľudí. Najstaršou budovou v meste je stará vodná batéria, ktorá sa stavala na dve etapy. V blízkosti prístavu je skanzen, kde sa dá vidieť, ako sa žilo v Holandsku v časoch pred kolonizáciou a výstavbou vodných diel. Do Medemblíku sme sa plavili iba na plachty. Ostro fúkalo a kľučkovali sme pomedzi plachetnice, ktoré mali práve preteky.
Prístav v Medemblíku je známy vodnými športami, najmä športovým jachtingom. Na brehu je mnoho katamaránov a prístav je len o niečo menší ako ten v Ijmuidene. Hneď vedľa prístavu je aj pláž. V blízkosti je starý hrad, ale historický výzor mesta kazil lunapark, ktorý tam zavítal práve vtedy, keď sme sa tu doplavili. Cez silno revajúce reproduktory bol celý zážitok z mesta trocha otupený. Dobre sme sa tam ale najedli. Kvôli príšerne vysokým teplotám sa v lodi nedalo spať a preto som sa ja osobne vyspal v kokpite. S hrozbou prichádzajúcej búrky sme sa skoro ráno preplavili na stále silnejúci vietor do Makumu. Prístav v Makume je súčasťou miestneho rekreačného strediska. V blízkosti prístavu je malé námestie s detským ihriskom, niekoľkými reštauráciami a supermarketom. Niekoľko metrov ďalej je pláž. Sídli tu aj windsurfingová škola, čomu sa nečudujeme. Pri Makume sú podobné podmienky ako na heli v Poľsku, všade je voda len po pás, čo je výborné pre začiatočníkov, ale aj pre skúsenejších pri nácviku nových trikov. Mesto je od rekreačného centra vzdialené 2 km. Nie je v ňom veľmi čo vidieť. Hlavnou atrakciou je rozhodne rekreačné centrum. Bohužiaľ, supermarket v rekreačnom centre nie je najlepšie zásobený a preto sme museli nakupovať vo vzdialenom džambe v centre Makumu. Ešte pred príchodom zlého počasia, ktoré stále neprichádzalo, ale každý deň ho na oblohe bolo vidieť prichádzať, sme sa preplavili do Vorkumu, pravdepodobne najkrajšieho mestečka, aké sme v Holandsku videli. Škoda, že je od prístavu vzdialené viac ako 3 km. Prístav, podobne ako tie ostatné, je zariadený vynikajúco. Je súčasťou strediska vodnej rekreácie, v
Patrí sem aj priľahlý kemping s malým supermarketom. Skutočnou krásou je ale mesto. Workum nie je tak turisticky frekventovaný ako iné mestá a preto je tu všetko autentické. Workum na nás urobil dojem pravej holandskej kultúry. Nič v ňom nebolo na silu. Ľudia tu žili svojim vlastným každodenným životom. Naša okružná plavba sa skončila v bode, kde sme začali a tým bol Stavoren. Na plné plachty proti vetru a iba s jedným križovaním sme sa dostali úplne pohodlne do prístavu. V Stavorene sme strávili ešte jedno popoludnie, dobre sa najedli, nadýchali sa sviežeho vzduchu a posledný krát túto dovolenku prespali v lodi. Ešte predtým sme loď pripravili na zdvihnutie z vody. Sťažeň sme dali dole až na druhý deň ráno už pod žeriavom. Loď sme znova bezpečne zdvihli z vody na vozík, upli popruhy, naložili kufor auta a vyrazili domov na Slovensko. Cesta nás znova zaviedla do Ludwigsé, kde sme dorazili ešte v ten istý deň. Tam sme si trocha odpočinuli a vyrazili do Orlíka, našej druhej a zároveň poslednej zastávke na trase domov. A na tretí deň sme bezpečne dorazili domov. Celú štvortýždňovú jachtársku výpravu do Holandska sme absolvovali úspešne, našťastie s minimum negatívnych zážitkov. Nikdy neprestalo úplne fúkať, čo znamená, že sme sa takmer neustále mohli plaviť na plachty. Celkovo v Holandsku ako keby stav bez vetria ani neexistoval. Miesta, ktoré sme navštívili, boli zaujímavé a dozvedeli sme sa veľa o holandskej kultúre, ako aj o živote v Holandsku v histórii a dnes.